Nikdy nevieme, kedy sa ocitneme v ohrození a náš život bude v rukách iného človeka. Môžeme sa snažiť žiť čestne, vyhýbať sa rizikovým miestam, dávať si pozor na cestách. Niekedy si nás zlo nájde doma. Na mieste, kam utekáme pred svetom, tam, kde by sme sa mali cítiť v bezpečí. Stačí len na chvíľočku stratiť obozretnosť, podceniť okamih a zrazu je neskoro. Už nedokážeme nič zmeniť. Dobrý večer. Prosím, zatvoríte mi jeden kamarátovi. Samozrejme. Páči sa. Ďakujem. Ďakujem. Páči. Potrebujete niečo? Čo sa staráš? Ježiš Kriste! Nekrič! Pusti ma! Prestaň, čo ti hovorím, javky Češťanská. Prosím, nie, prosím, pustite ma! Prosím! Pusti ma! Mučať! Poď alebo ja tu ti vypálim ulici. Prosím, nebežte! Čo robíš? Prestaň! Prosím! Prosím! Zlato, som doma. Si tu? Nina! Nina! Nina, čo ti? Nina! Nina! Čo sa ti stalo? Doma. Dobre, vydrž, zvládneme to. Vydrž. To. Tiesňová linka 112, ako vám pomôžem? Haló, moja žena tu leží. Je celá krvavá. A čo sa stalo? Ja neviem. Som prišiel domov a tu leží. Áno, krváca. Nina práve odpadla. Brúcho má celé krvavé a aj tu krváca. Prosím vás, prídite. Nina. Asi áno. Ja neviem. Nina. Okamžite prídite. Prosím vás, odpadla. Okamžite posielam pomoc. Operátorka nás poslala za mladou ženou, která byla přepadnutá. Spolu s námi pojede i hlídka policie, aby zajistila místo činu. Poďte, rýchlo. Tu je to. Poďte. Tam leží. Monitor. Airway. Dýchání. Já se podívám na to břicho. Tady máš ambuvak. Predýchnem ju, hej? Hej, potřebuju gázu. Chvála Bohu, nie každá naša služba sa spája s prípadom brutálneho násilia, ale vždy, v každej situácii musíme našu prácu odviesť na 100%. Rozapnem to. Dobre. To je slabé, to je úplně nitkové. Prosím, že sa kratejú. Komorová fibrilácia. Pojď. Dáme 150 nejdřív.
Prijal. Poď. Neboj. Poď ešte raz, dej 200. Neboj. Budeme masírovať. Máme zastav. Poď, masíruj, poď. Natáhni adrenalín. Máš? Podle krvácení usuzuji, že pacientka byla vícekrát bodnutá. Je tedy pravděpodobné, že bude mít vícečetné zranění v dutině břišní. Kolik? 18, 20, 21, 22, 26, 27, 28, 29, 30. Jdu, adrenalín. Bez zmeny. Natáhni ještě jeden. 20, Kolik? 25, 26, 27, 28, 29, 30. Právo bez zmeny. 6. Čo je? Prečo nepokračujete? Vezmi to. Ukaž. Prečo nepokračujete? Čo je? Prečo ste prestali? Zástava ve 21:30. Nemôžete ho tak nechať, zachránte ju. Nina! Nina! Pane, Nina! pane, Pane, prestaňte, urobili sme, čo pomohli. Idem s tým vedľa. Poďme, postavme sa. No to sa nedá zvyknúť. nikdy. Je veľmi smutné, že vyhasol tak mladý život. A naozaj si treba uvedomiť, že musíme byť maximálne opatrní a obozretní aj v domácom prostredí. Útočníka, ktorý ženu prepadol, okradol, znásilnil a zabil, polícia chytila. Pokúsil sa totiž svoj čin zopakovať. Nová obeť mala viac šťastia. Muž je vo vyšetrovacej väzbe a čaká ho súd. Manžel verí, že rozhodne spravodlivo. Aj keď to jeho žene život nevráti, bude to aspoň nejaká satisfakcia.